Takže čaute ľudia, to som ja Gunfight.sk a vítajte u nového videa. Dneska som nechcel natočiť toto video, ale donútil ma jeden človek, Hacker One. No a dneska som chcel sústrediť na svoje veci, som chcel svoje veci natáčať, pokračovať v sériách a tak ďalej a tak ďalej. No ale urobil jedno video, kde rozprával dosť podľa mňa veľké chujoviny a blbosti, na čo by som chcel reagovať, lebo nechcem, aby jeho video malo nejaký vplyv na našu komunitu a na našu scénu. Takže ani nebudem sa dlho s tým zaoberať, natočím toto video rýchlo a asi toľko, lebo ma už bolí hlava z jeho stupidity. V podstate ešte vidíte gameplay z hry Call of Duty Black Ops 2, nie je to nič taký super gameplay. Musel som dneska súdne nahrať aký gameplay, toto bola moja druhá hra, keď dobre viem. A mohol som dať Nuclear, som mal viac ako 20 killov, akože killstreaku, len so zbraňou. Takže som bol dosť blízko na Nuclear, ale bohužiaľ som to nedal. Takže, jeho video nebudem propagovať, aj tak ste to už videli. No a keď sa chcete na to pozrieť, tak sa choďte na to pozrieť. Ja tu nebudem dávať žiaden link na jeho video, ani nebudem mu tu zdieľať, aby ešte získal viac sanutí a viac reklamy. Takže, o čom rozprával? Takže, napísal som aj k tomu videu pár, akože jeden komentár, pár dôvodov, čo mám na to, ale rozhodol som sa, že by som na to mohol zareagovať na video a povedať môj názor na toto celé. Takže, poprvé, čo tam povedal v tom videu je, že radšej mi ako sračky, ktorí nevedia natáčať, takže to povedal skoro na všetkých youtuberov, ktorí sú v tejto komunite. Povedal na to, že radšej by sme netočili naše hovno a sračky videá a radšej by tu nebola žiadna aktivita. Takže podľa mňa, ja sa tu snažím dačo urobiť s touto komunitou, vážne vidím, že mal to nejaký vplyv a som aj veľmi rád. A je to lepšie, keď ľudia uploadujú, aj keď sú tu nejakí noví ľudia a nemajú najlepšie videá. Veď povedz mi, Hacker One, ty, keď si začínal, si mal to najlepšie video a bez chyby. Si robíš zo mňa srandu, hej? Si mal najlepšie videá a keď ty si začal, aký by bol ten pocit, keby takto prišiel k tebe, neviem, to je prvé video a napíše ti, že na piču video skončí, by si ani netočil videá, kámo. Takže podľa mňa nebojte sa, kľudne točte videá naďalej, ja som tu, ostatní tu youtuberi sú tu, ktorí už dlhšie točia, budeme na vás podporovať, na takého chuja ani nedávajte pozor. Ďalšia vec, ktorú tam zmienil mňa a Parilka presne, že za rok u nás ani nevidel žiaden progres, takže sme nerobíme lepšie videá, robíme také isté a o tom istom. Takže poprvé Hacker One. Rok som ani netočil videá, takže je to dosť ťažké, keď sa vrátiš, tak s novým prísť, hej, takže podľa mňa tak sa zlepšuješ, keď točíš už čím viac videí a viac sa do toho dostávaš. A po druhé, Hacker One, tvoje videá, od ako si už začal, sú len téma tvoje videá a tvoje názory, koho nikto, ale nikoho nezaujímajú. Takže neviem, kto tu točí také isté videá po celý, ale po celý čas. Od začiatku, ak si začal, máš také isté videá. Ani kvalitu nevidím lepšiu kvalitu. Vážne. Toto je môj názor na teba. Ďalšia vec, ktorú by som chcel povedať, že tam povedal, že keby Flygun alebo Vicky a ešte kto, keby oni zostali, tak by sme nemali žiadnu šancu a nemali sme žiadnu popularitu. Poprvé, keby oni točili, tak táto komunita bola by väčšia a viac ľudí by sa pozeralo a viac ľudí by hľadalo nových youtuberov. Takže podľa mňa by sme boli viac populárnejší. A po druhé, Hacker One, ja aspoň svojich odberateľov som získal spravodlivo a ja sám som si to získal, takedy som urobil s nejakými youtubermi video a neviem, sme sa tam zmienili, hej, ako so Šenkým, s Chudíkom a tak ďalej, s ostatnými. Ale nie ako ty, ty si robil non-stop videa s Mášou, s Chudíkom, keby oni neboli, tak by si sotva mal 5 odberateľov, kámo, 5 odberateľov. Všetky odberatelia od čo máš, tak sú buď od Máši alebo od Chudíka. Oni ti robili celý čas len reklamu. Takže ďalšia vec, ešte sa pamätám dosť dobre, keď si mal veľa hejtov na videá a
Tak, neviem, tvoji kamaráti ťa odpustil alebo dačo, hej, a ku mne si prišiel, aby som ti pomohol, aby som ti urobil nejakú reklamu, alebo nejaké rady by som ti dal, hej, lebo si mal nejaké hejty, aby som ťa zmiel na Facebooku a tak ďalej a tak ďalej. Ja som bol ako dobrý človek, ani som ťa tak moc nemal rád, ale som ti urobil dobrú vec a som ťa aj s tým pomohol. Keď dobre viem, tak som ťa aj zmienil. Aj teraz, ako som natočil video o Kot Community, tak som povedal, že super, že sa natáčaš. Takže ja tebe zlého som nič, ale nič nikdy neurobil. A neviem ani, že si to zaslúžim od teba. Ty len celý čas na mňa nadávaš špinu, keď nie som... tam a tak ma ohováraš, potom prídem na stream, sa pamätám, a naraz ničo nič, si najväčší môj kamarát. Takže toto mám asi na teba názor, vážne, v mojom oku si veľké hovno, hackerman, a vážne ťa nemám rád ani trošku. Takže toto by bolo video, názor naňho, vy mali noví youtuberi, nebojte sa, ja som tu, ja vás budem podporovať, budem sa snažiť s ostatnými youtubermi, aby táto komunita sa dala dokopy. Kune natáčajte, ja vám poradím, keď dačo aj pomôžem. Takže asi toľko by bolo dnešné video. Ďakujem za samotné videa, trošku som už aj nemám hlas, už ma bolí z toho, lebo som ešte chorý, takže díky moc HackerOne za tvoj debilný názor. A majte sa ľudia, čaute.